Na rade sú televízne správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić je dnes a zajtra na návšteve Tirany, kde sa zúčastňuje na schôdzi regionálnej iniciatívy pre spoluprácu Otvorený Balkán, a to spolu s premiérmi Albánska a Severného Macedónska Edim Ramom a Zoranom Zaevom. Očakáva sa, že bude podpísaných celkovo 6 dohôd, vrátane dohody o podmienkach slobodného prístupu na trh práce na Západnom Balkáne. Ďalej by mala byť podpísaná aj dohoda o prepojení systémov elektronickej identifikácie občanov Západného Balkánu či dohoda týkajúca sa spolupráce v oblasti veterinárnej, fitosanitárnej a potravinovej a podobne. Na konci traja lídri vystúpia zajtra na tlačovej konferencii. Predseda Národného zhromaždenia Ivica Dačič dnes rokoval s veľvyslancom Ruska Aleksandrom Bocan-Charčenkom. Na zasadnutí hovorili o spolupráci dvoch parlamentov, ako aj o blížiacej sa 6. schôdzi Komisie pre spoluprácu štátnej dumy Federálneho zhromaždenia Ruskej federácie a zhromaždenia Srbska. Zasadnutie spomenutej komisie by malo prebiehať 27. januára. Politici debatovali aj o témach, ktoré sa ocitnú na rokovacom programe. Ruský veľvyslanec sa zaujímal aj o aktuálne aktivity Národného zhromaždenia a tiež o plány v budúcom roku. Spomenieme, aká je momentálne situácia ohľadom koronavírusu a je dosť priaznivá. Štatistické údaje naďalej klesajú. V Staropazovskej obci za posledných 6 dní spolu 41 novonakazaných, teda denne priemerne 7 až 8 nových pacientov. Epidemiológ a člen krízového štábu Predrag Kon pre rádiotelevíziu Srbska vyhlásil, že silvestrovanie a vítanie nového roka na námestiach je zatiaľ dovolené a očakáva zvýšenie počtu novonakazených až v druhej polovici januára. Vianočné a novoročné sviatky sú pred dverami a ako zvyčajne, tak aj tohto roku sa budú môcť dať kúpiť rôzne darčeky, dekorácie či sladkosti v stánkoch v centre Starej Pazovy. Záujemcov o prenájom stánkov je veľký aj v Starej, aj v Novej Pazove. Dozvedá sa RTV Stará Pazova od zodpovedných z verejnokomunálneho podniku Čistoťa, ktorý prenajíma tieto predajné miesta. V ponuke je 70 miest a prví predajcovia začínajú s predajom už od zajtra 21. decembra. Prenájom miesta širokého 2 metre počas celých vianočných sviatkov stojí 2040 dinárov. V galérii Zuzky Medveďovej v Bačkom Petrovci bolo v sobotu otvorené 16. bienále slovenských výtvarníkov v Srbsku. Cieľom je prezentovať aktuálnu tvorbu akademických umelcov Slovákov v Srbsku. Autor výstavy Vladimír Valentík zoskupil diela od 25 autorov. Zo Starej Pazovy sú to Jozef Klátik, Alena Klátiková, Ján Stupavský či Martina Hlodová-Karavla, ktorá získala tzv. Výkupnú cenu od Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Výstava je otvorená do 28. februára. Pozvánka do kina do Starej Pazovy na zajtra o 18. hodine je na programe film pre deti Čarolia meseca a o 20. hodine film pre starších divákov Nielo šebitý človek. Vstupné je 300 dinárov. Dávame vám do pozornosti aj vianočný koncert v divadle v Starej Pazove, ktorý sa bude konať v nedeľu 26. decembra. Ide o koncert folklórneho súboru Klasy a slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Začiatok je o 19.30 a vstup je voľný. V Starej Pazove sa v sobotu odohral derby zápas 12. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska, kde sa stretli volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy a s výsledkom 3-1 zvíťazili nad súperkami z UBU. Jednota má na svojom konte 11 výhier a jednu prehru a je lídrom šampionátu. UB má 8 víťazstiev, 4 prehry a je na 4. pozícii v tabuľke. V ďalšom kole sa staropazovčanky stretnú so železničiarkami z Lajkovca. V 15. kole Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska v Hale Park v Starej Pazove basketbalisti Dunaja zvíťazili nad súpermi Dynamic Belehrad výsledkom 76-59. Budúcu sobotu pôjde o posledný zápas v tomto kalendárnom roku a Dunaj si zahrá s Tamišom z Pančeva, kým Dynamic pocestuje na Zlatibor.
V útorok polooblačno, oblačných intervalov bude pomenej, prevládať budú slnečné chvíle. Teploty od mínus 4 až do 2 stupňov, do obeda mierny vietor, po obede výrazne zoslabne a fúkať bude zo severozápadu. A ešte spomenieme meninových oslávencov. Dnes vo vojvodinskom kalendári je meno Izák, zajtra dve mená Tomáš a Bohdan. Milí diváci, na dnes je to z našej strany všetko. Dovidenia zajtra.